Pekný deň vám prajem, moji milí. Opäť som tu s vami, aby som vám predala posolstvo od mimozemských civilizácií z vesmíru, z knihy Život vo vesmíre. 5. kapitola. Mier, to je naše heslo. A to aj chceme dodržať. Nechceme násilie, ani vojny, ale priateľstvo medzi nebom a zemou. Veríme, že vás touto knihou presvedčíme, že existujeme, že v celom vesmíre je život. Rôzne formy existencie. Nie len vaše fyzické telo existuje, ale aj iné formy mysliacich bytostí. Vaše telo dostalo formu od nášho univerzálneho lekára, tiež mozog, inteligentné vedomie. Tvar a forma vyšla z vesmíru. Nemyslíte si, že len vaša fyzická stavba tela je najdokonalejšia a iná nemôže existovať. Ak si to myslíte, tak sa mýlite. Sú aj iné formy bytia, rôzne tvary a stupne. Je to rozdelené podľa evolúcie aj u nás vo vesmíre. Podľa toho vyzeráme, je to podľa stupňa dokonalosti. Najdokonalejšie bytosti sú bez tela. Je to len čistá energia, mozog, mysliaca bytosť. Vám podobné telá majú na mnohých planetách, napríklad Venuši, Marse, Orione, Sirius, Plejáde. Na mesiaci žijú bez tela len bytosti energie, ktoré sa môžu zhmotniť. Svetelné bytosti sú na všetkých planetách, hviezdach v nekonečnom vesmíre. Pohybujú sa rýchlosťou svetla. Nemajú tvar ako vy, ale sú veľmi vyspelé a dokonalé. Komunikujú telepaticky, dorozumievajú sa na diaľku. Nepotrebujú telefóny, ani mikrofóny, ani počítače. Stačí im myšlienka a hneď sa tak stane, signál prejde atmosférou. Je to veľmi dokonalý prejav komunikácie. Nepotrebujeme reči, hoci ovládame všetky jazyky vašej civilizácie. Nerobí nám to žiadny problém. Niet hranice dorozumievať sa s vami, keď chceme. Nerobí nám problém ani cestovať vašou zemou nebadane, neviditeľne, bez hluku. Sme neviditeľní, nepočuť nás, keď nechceme. Môžete vidieť svetlo, ale len vtedy, keď to my považujeme za správne. Vo vesmíre je satelitná veľká stanica, ktorá sníma každú časť vašej zeme. Máme informácie o každom vašom pohybe. Vieme, ako myslíte a hovoríte. Nie je to pre nás žiadny problém, tajomstvo. Nič pred nami neutajíte. Ani vaše zbrane, atomové bomby, veda, klonovanie. Žiadna oblasť na vašej zemi nie je pre nás tajomstvo. Možno si poviete prečo. Aby sme boli my v bezpečí. Váš kozmický výskum nie je podľa vesmírnych zákonov. Narúšate pokoj vo vesmíre. Kým my nebudeme chcieť, tak nič neobjavíte vašim kozmickým bádaním ani na Marse, ani na Mesiaci. Vaši kozmonauti nič nenájdu, lebo ich nasmerujeme tak, aby pristáli tam, kde je prázdno.
Nie ste morálne a duchovne pripravení na stretnutie s nami. Nie sme si istí, ako by ste reagovali. Vám ide o podmanenie si vesmíru, nie o poznanie a priateľstvo. Ide vám o prestíž medzi štátmi, veľmocami, opäť boj mocnárov vášho sveta. Vieme, že sa snažíte o pokrok, ale za akú cenu? Na jednej strane bohatý, investícia do výskumu vesmíru, výroba zbraní, veľké peniaze. A na druhej strane chudoba, hlad, ako v Indii alebo v Afrike. Kde je tu rovnováha v hodnotách? Vážite si život? Viete, ako trpia deti vo svete? Koľko krutostí, násilia sa pácha každú minútu? Vy mnohí to neviete, ale my áno. My vieme o všetkom. A sme smutní. Sme vaši učitelia, ale toto sme vás neučili. Takto sa žiť nedá. Kde sú hodnoty? Kde je morálka? Kde je právo na život? Kde je láska a súcit? Zatvrdli vaše srdcia. Ste ľahostajní voči susedovi, blízkym i ďalekým, trpiacim rodinám. Kde je človečenstvo, láska k blížnemu? U vás je chaos, zmetok, nerovnováha hodnôt. Zamysleli ste sa nad tým, ako žijete? Čo hlásate a v čo veríte? Čo má skutočnú hodnotu? Čo má byť tajomstvom a čo odhalené? Za každú cenu chcete niečo dokazovať, odhaliť. Kvôli čomu? Prestíž, prvenstvo, samolúbosť, pýcha, ego? Hodnoty sú niekde inde a v inom. Základom je ľudskosť vo všetkom. Súcit, milosrdenstvo, vážnosť, vôľa, poriadok. Pravda v zmysle života. Čo má význam a čo nie. Čo je dôležité a čo nepodstatné. Dali ste si túto otázku? Čo je život? Ako mám žiť? Čo je pre mňa láska? Priateľstvo, úcta, pokora, slušnosť, morálka, umenie, nie gíč, pravé či nepravé, napodobenina, človek, človek, dieťa, dieťa, matka, matka, otec, otec, brat, brat, sestra, sestra, rodina. Kto je rodina? Predsa vy všetci na zemi ste jedna rodina, spoločenstvo, spoločné vedomie. Jednota s prírodou a zvieracou ríšou. Ste spoločné vedomie pod modrou oblohou. A to by ste si mali uvedomiť. Život je krásny. Oplatí sa žiť. Planeta Zem je tak krásna, úžasná, rôznorodá. Vy ju ani nepoznáte. A trpí pôsobením zla, tmy, nelásky. Matka Zem, Gaia, je živá bytosť, trpí a je chorá, ubolená, smutná. Trpí jej srdce. Ako vaša matka, živiteľka, vás všetkých prosí. Neničte ma, nezamorujte, neubližujte mojim poslom, prírode a bytostiam. Vážte si matku Zem Gáju, milujte ju a ona sa opäť rozžiari a upokojí sa. Nebudú už katastrofy. Prihováram sa vám všetkým mojim deťom. Nech láska a mier zavládne na zemi. Pokoj vám.
Ďakujem vám, moji milí, za pozornosť. Stretneme sa opäť zajtra.